Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie. Po dvoch rokoch rekonštrukcie a oprav sa brány Beckovského hradu otvorili a medzi hradbami začal pulzovať život. Ani život obyčajný, ale stredoveký. Vlastně chtěli jsme ho otevřít vlastně naší takovou vlajkovou lodí programem, což je život na hradě. Chceme přiblížit lidem v podstatě, jak se žilo dřív na hradě a tak, aby si mohli i v podstatě uvařit ve středověké kuchyni, aby mohli být součástí lukostřeleckého turnaje, aby si mohli vyzkoušet kováčskou výhňu a tak dále, což znamená, že celý ten den je v podstatě proto, aby ty lidi sem prostě přišli, aby si zkoušeli, aby se tady procházeli a aby hlavně ten hrad byl jejich. My sme sa presvedčili, že každý si skutočne našiel niečo pre seba. Kozičky, koníka, klobasu. Sme radi, že sa nám podarilo dokončiť čas rekonštrukcie Národnej kultúry pamiatky hradu Beckov a sme radi aj, že išiel taký krásny slnečný deň a že je tu kopu návštevníkov, to nás teší. Myslím si, že hrad dnes s tou návštevnosťou dýcha hlavne optimizmom a dýcha veselou náladou, lebo myslím, že sme ľuďom ponúkli to, čo ľudia potrebujú. Týmto slávnostne otváram Národnú kultúrnu pamiatku Hrad Beckov verejnosti pre sezónu 2012. Toto je stánok dobovej kuchyne, kde môžu ochutnať tradičné jedlá stredoveké. Okrem toho, že tu boli chlebové placky s rôznymi omáčkami, takisto sme pripravovali gulky plnené špenátom, sírom a hrozienkami a šafránom, čo je tradičné stredoveké korenie. A teraz na obed vlastne všetkých rytierov sme nakrmili hrachovou kašou a udeným mesom plus pečenou osmaženou cibulkou. Koľko kilo má zbroj, ktorú máte na sebe? Dohromady 28 kilo zhruba. A ako sa vám takýto krásny letný deň funguje v nej? Výborne, mám pod tým prošívaný kabátec a ten, když sa naplní potem, takzvané sa rozpotí človek, tak je úplne dokonalé, je vlastne aklimatizován. Ty si malý rytier však? Hej. Čo všetko musí taký malý rytier zvládnuť? No napríklad pomáhať starším rytierom a ovládať aj šerm. Pevnosti sa často stávajú objektom výpadov nepriateľov. Na Beckovskom hrade ste však v bezpečí. Na všetko dohliada pozorný kastelán. Pod jeho drobnohľadom by sa mali priestory a okolí hradu naďalej zveľaďovať. Plánujeme sa vrhnúť na Horný hrad, pretože zrekonštruovali sme spodné nádvorie, ale ten Horný hrad, ako ste si mohli určite všimnúť, ešte by si pýtal zo pár eur. Zrekonštruované dolné nádvorie je obohatené o pódium, kde už pri otvorení hradu dostali priestor šermiari či stredoveká hudba. Pribudli aj remeselné domčeky, a to priamo na miestach, kde archeologické výskumy potvrdili z minulosti hospodárske budovy. No a v procese obnovy aj kaplnka. Ak v budúcnosti chystáte svadbu, jej dejisko môže byť práve tento historický monument. Ak ste zmeškali veľkolepé otvorenie hradu, na jeho návštevu máte ešte celú sezónu a nudiť sa tu určite nebudete ani jeden víkend. Takže začíname pátek letním kinem, kde bude Pán prstenů, kde bude prostě české komedie, ale i výpravné historické filmy. V sobotu potom budou tady právě Život na hradě, ale i pro děti takový rozprávkovej den, který se jmenuje Šáša Becko dětem. A řemeslné trhy. Nedeľa ako sviatočný deň sa bude vždy venovať divadlu, či už bábkovému divadlu pre deti alebo klasickej činohre a dráme. Čo je dôležité, život na hrade neustane ani v zime. Před Vánocema chceme samozřejmě tady zpívat koledy, chceme stavět betlém ze sněhu, chceme tady dělat zabíjačky v novembri. Takže vlastně chceme, aby každý, kdo sem přišel, aby tady žil společně s náma, aby tam ta krásná romantická zřícenina žila tak, jak žila dřív. V budúcnosti sa hlavne rodičia môžu tešiť na denný letný tábor, kde svoje dieťa odovzdajú hradným kastelánom a na konci dňa sa pre ratolesť vrátia. Medzi tým sa deti naučia veľa o histórii a svoj voľný čas využijú nielen aktívne, ale aj poučne. Už v blízkej dobe si však po dvoch rokoch prestávky nenechajte ujsť tradičné beckovské slávnosti. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.